V sobotu 27. júna sa na štadióne TE Iskra stretli futbaloví priaznivci a fanúšikovia na tradičnom minifutbalovom turnaji. Súťažné podujatie, ktoré sa už 5. rok koná pod názvom Memoriál Miroslava Olivu, Igora Slobodu a Milana Šebestu, zorganizovali holícki pláckari po 17. raz. Prvých 12 ročníkov to vlastne bol len Memoriál Miroslava Olivu. A potom sme to rozšírili bohužiaľ o ďalších našich kamarátov, o Igora Slobodu a Milana Šebestu, ktorí tiež tragicky zahynuli. A čiže stretávame sa kvôli ním, aby sme si ich pripomenuli a samozrejme stretávame sa aj kvôli tomu, aby sme sa všetci stretli a zašportovali si, zahrali si futbal a zaspomínali a aby sme proste mali nejaké zážitky z toho. Na trojicu kamarátov, bývalých aktívnych hráčov Iskry Holíč, Slokovu Sudomieřice i starých pánov Holíča zaspomínali v príhovoroch jeden z organizátorov Roman Hrnčirík i primátor Zdenko Čambal. Spoločne s účastníkmi turnaja i rodičmi zosnulých si ich pamiatku uctili minútou ticha. Pro mňa ako proste je to strašná spomínka, ale sú rád, že sa to koná pravidelne a ďakujem tým chlapcom, ktorí to organizujú. To sa ťažko ríka, ale fakt díky týmto chalanom, ktorí to ako všetko organizujú. Tak je to ako veľce pekné od nich, že takto snad tí chlapcu spomenuli, lebo oni pre tento šport, pre hlič, niečo snad aj tí chlapci spravili. A je to taká pekná spomienka ako na nich a nám to ako rodičom tak ako tež na srdci uľahodí. No. Ďakujem im veľmi pekne všetkým aj sponzorom, že toto podujatie sa vždy, každý rok začína. Sa mi to ľúbi a veľce im pekne ďakujem. Okrem organizátorského tímu pláckarov prišli o víťazný titul zabojovať obhajca minuloročného prvenstva Malacky, celok Lučivnej a Muteníc a holícke mužstva starých pánov a hádzanári. Rozdelení do dvoch základných skupín zvádzali medzi sebou súboje systémom každý s každým v časovom limite 2x20 minút. V otváracích zápasoch Mutenice porazili Lučivnú 3-2, a hádzanári remizovali s Malackami 1-1. Dva najlepšie týmy z každej skupiny sa stretli v súbojoch o umiestnenie. V semifinále Mutenice zdolali Malacky až po strelách zo značky pokutového kopu v pomere 4-3 a Lučivná zvíťazila nad starými pánmi najtesnejším rozdielom 1-0. Celkovým víťazom a minimálne na jeden rok držiteľom putovného pohára sa stal už tretíkrát celok Muteníc, ktorý vo finále porazil súpera z Lučivnej 7-2. V poradí tretí skončili starí páni, na ďalších priečkach sa umiestnili Malacky, pláckari a hádzanári. Cenu pre najlepšieho strelca si odnesol za vsietených 7 gólov Dalibor Koštuřík z týmu Muteníc. Za najlepšieho brankára bol opäť vyhlásený gólman starých pánov Holíča Martin Kapánek. Určite to zatiaľ funguje tak, že sa radi stretávame, aj keď samozrejme musím povedať, že je to z roka na rok ťažšie a ťažšie, pretože určitým spôsobom tento turnaj je aj nejaký nákladový, má to nejaké náklady, je potrebné zabezpečiť nejaké financie. Týmto spôsobom by som chcel aj poďakovať všetkým sponzorom, ktorí každoročne prispievajú na organizáciu tohto turnaja, bez tých financií by sme si to nevedeli predstaviť. Takže ja dúfam a pevne verím, že tú 20-ku dosiahneme a teda, že potom už to preberú tí mladší a budú pokračovať v tej tradícii.